Predstavujeme vám Sofidea Racing Team, slovenský automobilový pretekársky tím, s ktorým môžete aj vy nadviazať výhodný a atraktívny vzťah. Staňte sa partnerom Sofidea Racing Teamu a za svoje peniaze dostanete možnosť dostať sa do sveta rýchlych kolies, spálených pneumatík a krásnych dievčat. Prestížne šampionáty, zaplnené tribúny, napínavé preteky, emócie, radosť z víťazstiev. Toto je Richard Gonda, talentovaný formulový jazdec so skúsenosťami z Formuly Renault 2.0 vo svetovej sérii značky Renault. V roku 2012 bude bojovať o popredné priečky v severoeurópskom pohári Formuly Renault na známych okruhoch v Európe. Hockenheim, Spa-Francorchamps, Nürburgring, Red Bull Ring, Most či Zandvoort, Hungaroring a Slovakia Ring. Staňte sa partnerom nášho tímu a vaše logo bude priamo na monoposte Richarda Gondu, na jeho prilbe či overale. Priestor na propagáciu je samozrejme aj v boxe tímu, na sprievodných vozidlách, v tlačových správach a na tlačových besedách s novinármi. Chcete si vyskúšať jazdu vo formule Renault na vlastnej koži? Aj takú možnosť vám dá Sofidea Racing Team. Nezabudnutelný adrenalínový zážitok a dobrý pocit zo zvládnutia ostrého pretekárskeho stroja na okruhu Slovakia Ring je teraz na dosah vďaka nášmu tímu. Vaše firemné akcie či teambuilding dostanú zrazu nádych atraktívnosti. V pretekárskej škole vás sám Richard Gonda naučí základy rýchlej jazdy, vyspelý a moderný počítačový simulátor vás pripraví na to, čo zažijete v kokpite 200-koňovej Formuly Renault. Po jazde ako skutočný pretekár zanalyzujete telemetrické dáta s inžinierom a záznam vašej jazdy z onboard kamery a fotografie sú samozrejmosťou. Toto všetko môže pomôcť vášmu podnikaniu. Spropagujte svoju spoločnosť v spolupráci so Sofidea Racing Teamom a Richardom Gondom. Podporte slovenský motoršport a buďte pritom s nami.